Ale keď sa to stane na malej dedine alebo niekde na Kopaniciach, tak nie je normálne, aby potom ten druhý partner alebo partnerka, alebo aj žien sa to týka, boli povedzme v minus 20 stupňových teplotách vykázaní z obydlia a boli niekde vonku a nemali kde ísť. Čiže v podstate policajti sa nejdú do tohto inštitútu aj kvôli tomu, aby ich potom niekto neobvinil zo zneužitia právomoci verejného činiteľa. Samozrejme, je na to lepší inštitút, ktorý sa na to oveľa lepšie využíva pri takýchto výtržníkov. Dôkazom je aj tá kauza, čo ste spomínali, len ste nechceli menovať. Jednoducho, zoberie sa ten daný podozrivý výtržník, alebo ten výtržník konkrétne, alebo výtržníčka, alebo to môže byť aj naopak, proste do väzby. A v rámci väzby má zabezpečené už aj nejakú stravu, ale hlavne aj neskončí niekde na ulici a nie je z neho umelo na 24 alebo 48 hodín bezdomové. Čiže je to lepší inštitút a samozrejme je už potom podmienený aj nejakými ďalšími rozhodnutiami z pohľadu prokurátora a súdu. Ale v tomto prípade vykázanie len na základe rozhodnutia policajta je problémové, lebo fakt ako hovorím, mnohokrát sú tí policajti volaní iba kvôli bežným manželským sporom, ktoré sa bežne opakujú a mohli by mať z toho aj mávali v minulosti z toho policajti problémy. Čiže ja osobne si myslím, že ten inštitút treba určite ešte doupravovať alebo vylepšiť. Reakciou pani poslankyňa Šipošová má slovo. Ďakujem pekne. Ja súhlasím s tým, že policajti s tým majú problém. Ja som strávila včera 2 hodiny v policajnej akadémii a prednášala som policajtom. Bolo ich tam 100. A potom sme sa ešte aj rozprávali. Oni majú problém s tým, nielen s tým inštitútom vykázania. Ja by som bola posledná, ktorá by som v prvom rade poukazovala na práva a ohrozenie násilnej osoby. Skôr ma zaujíma ochrana tých ohrozených osôb. Ale ten inštitút je zlý, pretože nemá nadväzné možnosti služby, nemá nadväzné služby pre tie obete, ktoré im pomôžu sa zorientovať a urobiť všetko potrebné, čo vtedy treba. 48 hodín je nezmysel. Policajný zbor má, alebo teda pán prezident policajný má pripravený novelu zákona o tomto, kde sa teda ten inštitút má rozšíriť na 10 dní vykázania, ale potrebujeme tie pracoviská, ktoré budú pomáhať tým ľuďom. A potom ešte by som možno poznamenala, že a nehovorila by som asi o výtržníkoch v tejto súvislosti. Domáce násilie je oveľa vážnejšia vec a chcem vás ubezpečiť, že málo ktorá z bežných obetí domáceho násilia sa tak rýchlo domôže nejakej pomoci, keď už na vec poukáže, lebo nie je známa a žije často v lokalite, kde je to na jednom malom priestore, na dedine, ako ste povedali, aj násilník, aj týraná osoba, ale aj ten policajt, ktorý s tým násilníkom chodí na pivo. Čiže veľa sa dá zlepšiť. Ale súhlasím s tým, že policajti majú problém aj preto, že majú nie rovnaké inštrukcie, ako majú zaobchádzať s poškodenými všeobecne, ako majú zaobchádzať s obeťami domáceho násilia a takto používajú buď zle, alebo radšej vôbec nie len inštitút vykázania, ale svoje povinnosti. Ďakujem. Koniec. Ďakujem aj ja. Kolegyne, kolegovia, máme 2 minúty. Pán poslanec Mičovský je prihlásený posledný do správy ústne. Máte, pán poslanec, na dlho? Je všeobecný súhlas? Nech sa páči, máte slovo. Desiatý. Ďakujem za ústretovosť, vážený pán podpredseda, kolegyne, kolegovia, vážená pani verejná ochrankyňa práv. 2 poznámky teda, budem stručný. Prvá všeobecná a druhá konkrétna. Všeobecná je tá, že myslím si, že pani Dubovcová v tejto funkcii je nádejou pre Slovensko. Nádejou, že funkcia akákoľvek, kde zastupujeme záujmy štátu, sa dá robiť tak, aby sme potlačili všetky súvislosti, ktoré sú nepodstatné a dokázali, že funkciu vykonávame najlepšie, ako sa dá, ako vieme, v súlade so svojím vedomím a svedomím. Nie len táto správa, ale celý jej doterajší spôsob výkonu svojej funkcie podľa mňa svedčí o tom, že dala do toho taký ten gandhiovský prístup, že je možné potlačiť všetky egoistické, všetky politické a všetky nejaké také nepodstatné súvislosti a vložila do tej funkcii sama seba a to ja považujem za prísľub a nádej, že takto je možné funkciu vykonávať, aj keď chápem, že
je dôležité, koľko máme prostriedkov, ako máme budovu, aké máme vybavenie kancelária, koľko máme techniky. Dnes sa to bez toho nedá, ale sú to nepodstatné veci. Dôležité je, koľko v sebe máme odhodlania dať tomu, čím náš život poveril, čo najviac kvality do seba, a to nie je táto správa, ale celý jej doterajší výkon, myslím, o tom svedčí, že, poviem to jednoducho na záver tejto prvej časti, môže byť vzorom. No a tá druhá poznámka sa týka toho, čo som si možno aj tak trocha so zahambením uvedomil, že aj keď na jednej strane hovorím, že sa mi veľmi páči jej prístup, možno som sám aj so svojimi kolegami nevyužil možnosti, ktoré práve pani ombudsmanka má k dispozícii, a to je strana 29 správy, kde sa hovorí o tom, že každý u nás má nárok na zdravé životné prostredie. A my už na jednom konkrétnom mieste, ktoré chcem teraz spomenúť, vážená pani Dubovcová, bojujeme, tak povediac, s nezdravým životným prostredím veľa rokov. Zapojili sme sa do toho intenzívne a stále máme pocit, že ťaháme za kratší koniec. Takže by som teraz rád časť toho povrazu presunul takto v tomto verejnom vystúpení aj na vás a spomenul prípad mestskej časti mesta Ružomberok-Hrboltová. Ja som to minule spomínal v interpelácii, vy ste nemali možnosť sa s tým zoznámiť, a preto by som vás veľmi pekne chcel poprosiť o to, aby ste skúsili pri tom širokom VR povinnosti, ktorými vás občania zaplavujú, sa pozrieť aj práve na prípad Hrboltovej, kde už mnoho rokov občania majú katastrofálne zlé životné prostredie z hľadiska zápachu, a obávam sa, že nie ide iba o zápach, ale ide aj o zdravie, škodlivé látky a dokonca veľmi zdravie, škodlivé látky a nebezpečné pre zdravie a život. My sme do toho vstúpili jedným spôsobom, ktorý sme považovali za správny, že sme po istej dobe, keď sme skúšali rôzne spôsoby, ako uchopiť problém, dali namerať to, čo občania Hrboltovej dýchajú, a zistili sme, že oxid chloričitý, látka jedovatá, je vo vzduší Hrboltovej počas nášho 24-hodinového merania, ktoré urobila renomovaná pražská firma, 1835 krát väčšie v rámci 1 metra kubického vzduchu, ako povoluje norma. Považujeme to za katastrofálne. Sme si vedomi toho, že je tu istá nádej len v tom, že pravdepodobne jedná sa o 24-hodinové meranie, ktoré môže mať svoje štatistické výchylky a nemusí byť smerodajné. Nerobíme z toho záver, že jednoznačne sme zistili pravdu, ale dovolím si teraz v tejto chvíli slúbiť, že vám pošleme podklady a poprosíme vás o účinnú podporu, lebo myslím si, že tam, kde je presiahnuté vo vzduchu 1835 násobok jedovaté látky, tak nemožno teraz sa už skrývať za to, že budeme si vypisovať. Pán minister Žiga je od štvrtku informovaný, ako súrnym spôsobom na ňo apelujeme, aby konal, ale dovolím si v tejto súvislosti poprosiť aj vás, aby ste pridali svoje možnosti vyplývajúce vám z úradu k tomu, aby sme dosiahli účinný postup k tomu, aby v Hrboltovej po rokoch začali dýchať vzduch, ktorý nie je ohrozujúci ich život. Takže bol som dokonca ešte rýchlejší ako tých 8 minút. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tak ešte, ak musíme dokončiť aj faktickými. Pán poslanec Huba. Uzatvára možnosť prihlásiť sa. Za slovo ja budem tiež veľmi stručný. V prvom rade sa chcem pripojiť k tomu vysoko pozitívnemu hodnoteniu práce pani ombudsmanky aj úradu, ktoré tu prezentoval môj predrečník. A zároveň som rád, že kolega Mičovský otvoril aj tú tému práva na zdravé a kvalitné životné prostredie ako